A6. Manuál vyjebaný. To ani nejde do piče. Koko 2 liter do A6. Ja to jebem, boha, také motory. Krista, boha, čo šetria do piče, povedz mi. A čak to musí mať ťah, pozri na pedále, nohe a nič. Kurva. Boha, nič. Ti hovorím. Pozeraj sa. Ničoho. Takto behám dneska celý deň. Jebe, prší, boha. A treba auta prenášať, vieš. Z jednoho konca mesta na druhý, lebo máme výsumné parkovisko jedno. Tu takéto značky mám prepravné, vidíš. Poď, ti to hrá, počúvaj ma. Počkaj, dáme inú muzičku. Nič nehrá. Kolónky. Výsumné aut po kokot.